Filipa Pap R32 motor osadený v dvojkovom golfíku. Obidvaje vysočne licencovaní jazdci. Áno, toto, že naša kočka, ktorá nám štartuje, si drží uška, určuje, že pôjdu tuhe a rýchle auta na trať. Jeden je postavený výborne, počkáme si na Fiatku a toto bude zaujímavý duet, ja už asi mám výčas, alebo predsa len R32 je R32 a ideme na to. Jednoznačne R32 vyrazila dopredu. Takže ešte tu boli nejaké dotazy, že prečo sa niektoré autá predbiehajú. Oni sa nepredbiehajú, sú to naši, vaši licencovaní jazdci, ktorými sa môžete stať aj vy. A majú jednoznačne prednosť v rámci tréningov a tak ďalej, pretože sú licencovaní, určite budú na pódiách stáť, aspoň niektorí z nich určite. To znamená, keď sa chcete aj vy predbiehať, je to bez problémov možné, musíte sa stať licencovanými jazdcami. Podmienky si nájdete na stránkach www.zrýchlenie.sk. Veľké rally lapače dvakrát, jedno v bojových farbách, jedno skoro v sériových. Pozrieme si, ako nám to odštartovalo. Takže obidve by mali byť podľa všetkého S2. Takže ako už som spomínal, páni jazdci a dámy jazdkyne, predbiehať sa môžu licencovaní jazdci, pretože majú prednosť pred ostatnými. Podľa mňa už niečo dosiahli. Povedal by som aj škaredo, ale nemôžeme, lebo nie sme po 10. Takže sú uprednostení, čo sa týka štartov, môžete aj vy, ale sa musíte stať licencovanými jazdcami. No, opäť a zas to bude nepomer. Poprosím tu Octaviu, že by si vytiahol okienka, určite to bude v elektrike a nie je to také ťažké. Takže PDIčko myslím, že na pravej strane a Škodina na ľavej, kategórie S0 a S6. Krásny štart! Štart bol veľmi zaujímavý, čo sa týka 120-ky. No, toto bude zaujímavé. Ale podľa mňa tá Octavia neštartovala naplno, ako vie, ale počkáme si jednoznačne výsledné časy. Takže víťaz je na ľavej strane, takže stará dáma porazila tú novšiu kombíkovú s časom 16.13, na druhej strane to znamená na pravej 16.52. Tieto výsledky si môžete skontrolovať aj na displeju hore nad štartovacími rampami na adekvátnej strane, čo nám zabezpečuje profesionálna technika, čo sa týka merania reakčného času 200 až 402 metrov. Odštartované troška decentne sa mi zdá, ale nie je pravidlo, že či nehučí nejde. Takže aj tichý štart môže byť dosť zaujímavý. Toto boli jednoznačne kategórie obidve vyrovnané S6 a S6 s víťazom na pravej strane, čo by mal byť pán Peter Grof. No, škoda, že Ujo Dižokej teraz nemá nastavený depeš, lebo kebyže jazdec na ľavej strane počuje depeš, tak by mu išlo autíčko minimálne o 20 viac a lepšie by sa mu tá spoječka púšťala, takže levický to jazdec AST